Čaute ľudia, tu je Mabox a ja vás vítam u ďalšieho videa na hru Empyrean Galactic Survival. A prvá vec, čo by som vám chcel povedať, je, že keby ste sa pýtali, čo má znamenať, že som minulý diel začínal na druhej planéte, bolo to preto, že ja keď som si robil miesto v počítači a teda som vymazával nejaké veci, ktoré už som si myslel, že už nepotrebujem. No a medzi nimi bol aj ten jeden diel, v ktorom som odlietal na druhú planétu. No a vymazal som mi. No a potom som hneď vysypal kôš, takže už som ho nemal. No ale v tomto diele vám to chcem vynahradiť, takže sa pozrieme na druhú planétu. Síce, áno, minulé už sme tam boli a odlietal som z nej, ale predsa, vy ste videli Snežnú, ale nevideli ste tú ďalšiu, takže sa tam ideme pozrieť a áno, máme ju rovno pred sebou. Takže distance je 500, niečo, 500, dobre. Takže ja už idem zlietnúť a 300, 200, 100, 3, 2, 1, blik. Tak a teraz sme akože vyleteli z atmosféry tejto Zeme a gravitácie 2,7, 2,0. No a teraz letíme na túto planétu, ktorá je ohnivá a neviem kde je slnko. Tam je slnko. Dobre, takže ideme z tejto strany na tú planétu, pretože vraj som počul, že táto je najhoršia zo všetkých, že sú na nej tie najhoršie veci alebo najhoršie monštrá, aké tam sú, takže ja by som tu rád pristal cez deň, lebo verte mi, že noc tam asi nebude príjemná. To si aspoň myslím ja. Ale tak je tu láva, takže tam aspoň bude svetlo a veď YOLO. No. Rotujeme na planétu. Pristávame. Vidíme atmosféru. Ideme do atmosféry tejto planéty. 3, 2, 1 a už horíme a sme tu. Dobre, takže no. Ja myslím, že či je deň, či je noc, asi nezáleží. Si myslím, že na tom asi nezáleží a... Fúha, pekná stanica. No. Ja by som sa najprv pozrel, aké nástrahy nás tu čakajú. No, takže už počujem jednu, nejakú. No, hneď, no, to... Čo to je? To... What? What? Robíte si srandu? Že toto tu mám akože... No, aj tam je dron. Takže super. Dobre, ale ja by som chcel tie druhé horniny vidieť. A neviem, kde sú. A aj tú druhú... Alebo teda ďalšiu príšeru. Lebo vraj tu nie je len táto, ale je tu ešte jedna. Vraj. A chcel by som ju vidieť, no. Tak akože tento dron tu. Dobre, dron, toto... Čo je toto? Tu je nejaká ďalšia... Táto hornatina. To tak vyzerá. Je tu ďalšia nejaká... Fúha. Ahoj. No dobré. Takže sú tu pekné príšerky. No ale chcel by som nájsť tie druhé. Otázka je, kde sú. Tu má je jedna takáto...
Vraj by sa mali volať Nightmares. Tu už je pol, takže tu už sa nedá. Mali by sa volať Nightmares. A čo viem, že sú strašne zlé alebo najhoršie zo všetkých, no. Ale kde sú tie druhé? Tie? Horn... ako sa mu hovorí? Suroviny. Tak. Či tuto? Wow, som to. Pekne. Pozriem sa sem. Alebo aj nie. No, počkej, sú tu síce zbrane. Ale nemuseli by páliť, keďže nemám na sebe žiadnu. No, takže už teraz by pálili dávno, takže asi na sebe nemám žiadnu zbraň a teraz teda nepália. Skúsim ísť ešte sem. Nie, nepália, dobre. Tak ja to skúsim zaparkovať tu na. Takto. Takže. Dobre, pozriem palivo. Plné. Skoro. Dobre, máme 2 jedla. No. Takže rozbijeme tu otvor a blik. No dobre, tak. Poďme sa pozrieť. Ó, čo to tu máme? Wow. Ó, sú tu nejaké riadiace panely. Veci, aby som to všetko rád pobral, iba bojím sa, že nemám toľko miesta. Dobre, ja skúsim ísť sem. Úplne čo najvyššie. Ó, palivo. Palivo. Wow. Nič nie je. Veď tu nie je nič, čo poháňa tu ten generátor. Nič. Dobre, už nie je. Large generátor. Dobre. Vyššie. Vyššie, prosím. No. Pekné veci. Pekné veci. Ďalšie pekné veci. A ďalšie. Toto neviem, či budem niekedy potrebovať, ale tak. Nikdy neviete. Toto nepotrebujem. Asus rifle. Pre mňa, za mňa. Ale tak tu by niečo mohlo byť. Čo je toto? Ďalšia frič? Ale tak tu by už mohlo byť nejaké palivo. Ani tu nie je. Dobre. Toto už vyzerá, že tu je posledné poschodie. Aha, to už je balkón. Áno, takže ja sa vrátim dole. Tu mám ten môj provizorný vchod. Tu. Dobre, to si zapamätám.
Tu nie je nič. Dobre. Jadro mám. No tu si musím pozrieť, že či tu sú nejaké... ďalší generátor. No tak tu boli bohatí. Science Lab už nie je. Nič. Dobre, mám. Ďalej. Wow. Dobre. Wow. To si robíte srandu. Wow. Čože? What? Myslím si, že 4 kyslíky obetovať môžem. Týmto tiež. Neodium máme. Neodium, kobalt. Všetko máme. Tiež všetko máme. Konstruktor. Potrebujeme. No tak ale tu boli teda bohatí. Musíte uznať, no tá najnebezpečnejšia planéta musí byť tá najbohatšia, no. Čože generátor gravitácie? Tak ten si hneď zoberiem. No, ja neviem. Mňa to tu... Ja sa tu trošku bojím otvárať všetky dvere, pretože... A to ešte nemôžu na mňa. Takže toto je do raketometu. Aha, toto sú tiež nejaké vecičky. Tu tiež. No wow, takže to vyzerá tak, že máme tu tých vecí dosť. Toto nie. Takže toto, bum, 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 preč. Tak no tak z tohto bude teda vecí. No určite sa sem ešte niekedy pozrieme. To akože bez pochybu. Alebo bez pochyby. Inak kyslík si musíme načerpať. Ako sa tak pozerám. Som išiel na druhú planetu, ani som si kyslík nezaobstaral. No už budeme u našej lodičky. Takže si pekne zapneme jetpack. Nie, ups. Spadol som. Super. Tak, dali sme to. A tu na. No. Dáme si sem 1, 2. Či nie je? Dobre.
Takže vzlietame. Dobre, a už to vyzerá, že je tu noc. Takže aj asi čakám, že je to tu nebezpečné. Ale ako ste mohli vidieť, máme tu už zokradli sme im ten generátor tej gravitácie, čo znamená, že už si môžeme aj za chvíľku vyrobiť veľkú loď vo vesmíre. To bude určite super. Tak. Super, sme vo vesmíre. No. Takže gravitácia, poď na nulu. Nula, super. Dobre. Tam je náš dom. Tu. Dobre. Tak poletíme na náš dom, alebo k nášmu domu. A no, inak takto môžete vidieť, takto sa letí vo vesmíre. Áno, o tomto som hovoril, že to je úplne super sa takto pozerať, že áno, sme v kokpite, na nás nič nemôže, máme tu kyslík, vidíme tu takto na vesmír, môžeme tu v pohode, inak pozor, môžeme tu aj takto, ups, je tu gravitácia, tak musíme trošku ísť ešte. Tam je vesmírny dron. Space drone. No a oni nie sú bezpeční, tak ich obletíme. No a idem sem, tu by mala byť naša základňa niekde. No niekde. A teraz kde? Vyzerá to tak, že asi tu na takto. Alebo to asi nie. Asi tu na takto. Či? Keby tak pristaneme inde, no. Už horíme. A letíme k pólu. Leteli sme k nejakému pólu, no nevadí. Dobre, teraz sa pozriem. Áno, takže týmto smerom je naša základňa, už viem. Pretože tu na takto, keď sa pozrie... Čo? Musím pozrieť na mapu. Ups. Dobre, takže tu naša základňa rozhodne nie je. A tam by mohla byť týmto smerom takto. Aha. OK.
OK, takže... Ako dlho ešte? Sme na druhom konci planéty. Dobre, ale ešte kúsok takto. Týmto. Áno, presne týmto smerom. Tak viete čo? Ja vám dám timelapse a uvidíme sa až doma. Takže zatiaľ čau. OK, tak ani nemusíme, lebo hneď máme základňu tu, ani som si to nevšimol. Tak aspoň vidíte, ako je tá mapa malá, alebo teda Zemegula. No, toto nie je Zeme, toto je nejaká planéta. No, tak tam už máme kobalt, som našiel, pardon, mobil. No, takže pomaly letíme a už vidíme heliport. No tak až teraz vidíme heliport. Áno, môžeme pristať? Áno. Tak. Dobre. Tak. Výborne. Takže naša výprava na planétu bola výborne úspešná. Máme tu sebou aj veľa vecí. Aj tu máme veci, to som si ani nevšimol. OK, dobre. Dobre. Tak tie si všetky dáme do môjho konstruktora a uvidíme, čo sa bude dať z toho vyrobiť. No a inak rastlinky si chcem pozrieť, kým som tu nebol. Čo rastlinky? Čo mi povie... Nič mi nepoviete. Počkať. Nič. Uvidíme potom. No. Tak, teraz sa pozrime. Dáme sa toto. Bľuk. Dobre, toto je nejaký tiež blok. Toto je tiež rastlinka. No, pozrime sa, čo vieme všetko vyrobiť. Skoro všetko. Tady Advanced CPU, toto je čo? Power Coil, toto je Power Coil. Kde máme Flux Coil. Ten ani neviem, ako sa vyrába. Zaskosium. Potrebujeme ešte zaskosium. No ale to nemáme. Ale gravitačný generátor si môžeme vyrobiť, pretože sme ho tam ukradli. No, iba trošku. Sme ho ukradli. Toto si tam tiež dáme. A toto čo je? Inder... či čo? To je nejaká... To je nejaký pekný blok. To je asi nejaký tvrdý, tak si... Postavíme si heliport inde. Postavíme si heliport tu. Takto. Na streche nie, tam to nechcem mať rozbombardované. Alebo... neviem. Na čo by boli tieto bloky? Ja si ich dám... Takto tu? Nie, necháme si ich, aby potom, kebyže vidíme, čo sa z nich dá robiť. No, ja si musím dať nutne jedlo. Takže ham. To bolo dobré. Nahýlujeme sa. Tak. Pome.
Dobre, teraz idem toto. Tak, a mám všetko plné, ako keď sme začínali. Super. No, pozrieme sa ešte na generátor vody a kyslíka, lebo sa nám toho muselo vyprodukovať veľa. Aspoň teda myslím. No. Tak, blik. Dobre. Tento generátor vody inak funguje. Hups. Pardon. Kyslík, tak, prihodíme ti benzínku. A inak som tam našiel dva konstruktory. Vlastne, ja som to natáčal, prečo to hovorím. Dobre, ja. Počkať, ja idem niečo skúsiť. Dobre, ja. Dobre, ja. Tak. Mám šťastie, že aspoň vidím, keď... Takto? Co? Aspoň vidím, kam mám pristávať. Podľa tých svetielok. Tak. Blik. Dobre. Super, takže kyslík a vodu máme. No a mal som ešte v pláne postaviť a rastie to na tom znova, takže máme zase ovocie, tak to vám to ukážem, áno. Stále to ešte nevyrástlo. Toto znova rastie. Toto tam nebolo. Pardon. Ešte, ako sa tomu povie? Nie dýne, minul som tomu povedal dýne. Tekvica, tak. No. Pozriem sa ešte sem. No, mám ešte tie dve ovocia, takže si ich dám tu na a v ďalšom diele som si chcel postaviť tam, ako to vidíte, tam niekde, hore v tej, no počkajte, ja vám to idem iba tak načrtnúť a uvidíme sa, aké to budem mať, takže zatiaľ čau. Dobre, takže tu na, ako to takto vidíte, tu kam svietim teraz, tak tu som si chcel dať také, že tu na mňa žiadne monštrá nemôžu, aspoň teda myslím. Tu si položím vozidlo. Tak. To by mi nemalo spadnúť. Mám tam aj výhľad pekný, takto. Alebo, nie tu na, ale tu hore by som mal zase výhľad na druhú stranu. Som chcel, síce môžem snívať ďalej, ale no, si môžem snívať, lebo ja som to mal v pláne takto prevrtať, skrz túto celú horu, celú ju prevrtať. No, ale tak... ja si myslím, že to až tak skoro asi nepôjde. Aj keď možno by išlo, že by som si zobral laser. Áno, je tu aj laser. A pripevnil by som si to na loď a nejako by som to tu spravil. Lebo ja som si toto chcel takto vyvrtať. No a tam som si chcel potom spraviť ako by som tomu povedal, faktory alebo také niečo. Proste niečo, kde by som vyrábal vo veľkom. Áno, že toto by bola iba taký môj domček, ale tam by som mal hangár pre lode, by som si vyrábal viacej lodí, tam by som sa spojoval čo sa...
Aha, prednú trysku mi to zobralo. Dobre, tak trošku som si poškodil loď. Omylom. A neviem, či by som to mal ísť ešte teraz nejako... Wow! Wow, to je nejaká Space Duriers. Z toho sa tuším vyrábali hranolky. Počkaj, idem sa pozrieť. Neboli to hranolky? Nie, to sú tuším papriky. To sú papriky. Áno, Space Duriers. Budeme mať hranolky. Si dáme hranolky. No a tu by som sa pozeral teda na to. Čo na to potrebujem, na ten laser? Či ten nie je pre žltú alebo pre zelenú lodičku? Počkaj, nie, toto? Oho. Laser pistol. Dobre, tak si to vyrobíme. Keďže až tak skoro asi nebudeme robiť tú loď, tak... Toto je laser charge. Laser charge. To má vždy toto damage, takže... Toto je na vznášadlo. Really. Pulse laser. A na zelenú nie je nejaký plasma kanón. Pulse laser. Advanced ZPU 5. A Advanced ZPU je, pokiaľ sa nemýlim, toto. Takže tých si vyrobím 5. A z toho potom tu. No a poď. To chcem vidieť. Čo do toho ide? Laser pistol charge. Ešte tu som si mohol vyrobiť. Laser pistol charge. Advanced ZPU 5. Takže si robím ešte pár. No a... Raz, dva. Dobre, ja vám to strihnem, nech sa to dorobí a uvidíme sa potom. Takže zatiaľ... Dobre, takže mám tu 20 pekných nábojov do tejto... Wow. Do tejto pistole, alebo ako si poviete. No a táto loď ma tu už štve, takže ja sa skúsim... Čo? Wow! No tak, dobre. Tak tu si nechám na horšie časy. Wow. Fuel pack. Keď dám ti to, aby si povedal. No a vyrába sa mi tu táto pekná rifle laser. Počkaj, ja som si chcel ešte vyrobiť plasma kanón. Neviem, ale... No dobre, tak dáme ešte 2, 4. Dobre, máme 25 nábojov do tejto rifle. Wow, aj rýchle nabíjanie. Cool zoomovanie. Ty, no tak ja dovidím až tam. Aj sem hore. Všade dovidím. Kupr. Ups. No a poď teda. Si ešte vyrobím no toto a tu plazma vec na loď. Neminiem si všetky veci. Nie. Dúfam, že nie. Bum. To už si vypnem, takto a on. No. Tak poď. Som zvedavý teda. Na zelenú, to je, áno, na tú lodičku, takže dobre. No poď. Už to bude. Poď. Yes. No tak.
Síce na lodi to bude menšie, ale nevadí, no. No, na lodi je to takéto malinké, také pekné. Blik. No. Páni droni. Čo? Oho. Páni droni, dobrý deň. Ja som Maxík. A idem vám tu pekne takto. Wow. Tu máš takýto dostrel. Pôjde to? Pôjde, pani. Páni. Pekný. Vy tu po mne nestrieľajte, áno. Tu k vám takto prídem. Bum. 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 Tak, je dole. Super. Tak a máme tu ďalších pánov na holenie. Tak, takto jeden, druhý. Ups. Viete ma. Dobre. Ešte niekto? Ešte niekto, som povedal? Nie, dobre. OK. Tak. Tu je nejaký pondron, áno. Dobrý. Bum. Bum. Tento čo vydrží? Tak na 3 rany. To je v pohode. To by šlo. Dobre. No ja zaletím domov a myslím si, že asi toto na dnešné video aj stačilo. Urobili sme toho aj tak veľa, tak... Dobre. Dobre, zvládol som to. Co nestalo? Wow, ale tak to bude super. Nikto si na nás netrúfne. Dobre, takže v ďalšom diele asi pôjdeme do vesmíru zase. Zase do vesmíru a s týmto tu sa trošku pohrajeme aj s pánami dronami, lebo boli na mňa zlí, takže budem musieť. No a ja idem ešte skontrolovať rastlinky. Toto už je hotové, áno, super, aj toto už je hotové, aj toto, wow. Tak my sme úplne kolonisi. A toto, a už tu je hnedá tá, už môžeme, dobre. Aj tu môžeme, yes, takže, wow, koľko toho máme. Takže my sme normálne aj bylinkári. Dám to sem, inak tu už mám tie Space Duriers. Pozerám, dobre. No, dám to sem. Bum. Popcorn. To čo? To je pumpkin, food 60. Toto zo salámy. A z chliebku. Toto koľko dáva? 70, 80, 500. Sandwich 160. Čo dáva tak najviacej jedla? 150, 200, 50, 170, 200. To dáva 500, 200, 60, 100, 100.
dáva 100. Toto sme videli. Toto sú liekárske potreby. No ale ja si vyrobím toto. Z flour si vyrobím toto. Chlieb. Ešte jedno toto, ešte jedno toto. Space Duriers. Presne tak. Áno. Musíme byť veľký. Títo. Aj ratatouille si vyrobíme, no toto. My budeme úplne super kolonistici. Dobre, takže chlieb. Takto mňom. No, to mi dalo dosť. Ďalší chlieb. Budeme si to rovno dávať do chladničky, aby sa mi to nepokazilo. Space Duriers. Tak. A ten ratatouille asi... Pána ratatouille. Čo nemáme? Space Durin. Alebo Space Duriers. A Brad Pitt, no. Nemáme Breda. Dobre. Takže dáme sem. A ešte čo môžeme vyrobiť? Môžeme ešte nejaké jedlo. Popcorn by sme mohli. Tak popcorn asi nie. Dobre, ostatné si zdáme. Sem. A toto dáva food? Áno, toto tiež, ale málo. Dobre. No. Takže tu máme nejaké to jedlo. Ak budeme hladní, tak nič. Proste iba prídeme do chladničky a už tam na nás čakajú veci. No. Ja by som sa ešte skúsil. Toto je čo? Sprout, nejaké durian. A tie boli... kam som ich dával? Tu. Toto bolo ono. Môžeme nič, že by... To sme... Aha, dobre. Dobre. Tak, ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like. Ak nie, dajte tiež like. A ja dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalšom videu. Takže, čau.